Dobrý deň, milí šiestáci, pokračujeme ďalej s látkou a prechádzame na novú tematickú oblasť, to je zároveň aj posledná tematická oblasť, ktorú budete spracovať v šiestoročníku a je to novovek, čiže moderná doba a pokúsime sa dnes aj spracovať v tom novoveku, čiže modernej doby, aj veľké zemepisné objavy. Cieľ tejto hodine bude, aby ste pochopili, ktoré sú to vynálezy, objavy, ktoré zmenili koniec stredoveku a začiatok novoveku a samozrejme aj aby ste pochopili, že to veľmi plývalo na dejiny a na aj súčasné obdobie, v ktorom aj teraz žijeme. Najprv si pozrieme tento krátky videozápis, pozorne sledujte a potom pokračujeme ďalej s látkou. Pri tejto téme sa budeme zaoberať krízou stredoveku a začiatkom novoveku. Ide v podstate o ďalekosiahle a hĺbkové premeny celkovej spoločnosti medzi stredovekom a novovekom. Táto premena neprebehla ani z roka na rok, ani z mesiaca na mesiac, a dokonca ani zo storočia na storočie. Prebiehala dlhodobo a v podstate také posledné záchvevy stredoveku odstraňuje spoločnosť až v 19. storočí, takže je to dlhodobý proces. Týka sa v podstate všetkých aspektov ľudského života, od hospodárstva, politiky, myslenia, vedy, umenia a tak ďalej. Hľadiska periodizácie, tá základná kríza stredoveku a začiatok novoveku prichádza v podstate v 15. či 16. storočí. Medzi stredovekom a novovekom máme niekoľko významných medzníkov, ktorými môžu byť naozaj objav kníh tlače, môže to byť vystúpenie Martina Lutera, pád Konštantinopolu. Za taký hlavný a medzinárodne uznávaný medzník sa považuje objavenie Ameriky Krištofom Kolumbom v roku 1492. V našich dejinách samozrejme je hlavným medzníkom medzi stredovekom a novovekom bitka pri Mohači, čiže začiatok 16. storočia. Poďme sa teraz pozrieť na niektoré premeny z hľadiska myslenia, umenia a potom možno hospodárstva, ktoré nám teda charakterizujú práve krízu stredoveku. Základné premeny myslenia spadajú do dvoch pojmov, ktoré sa častokrát spomínajú jedným dýchom. Ide o humanizmus a renesancia. Kým humanizmus označuje premeny v ľudskom myslení, označuje v podstate novú ideologickú koncepciu, ktorá do centra pozornosti kladie človeka. Humanus v latinčine znamená ľudský. Pričom samozrejme ide odklon od orientácie na náboženstvo, od orientácie na posmrtný život a skôr sústredovanie na svetský život, na človeka, tu na tejto zemi, na tejto planete. Renesancia je potom do istej miery prejavom zmeny v tomto myslení, ale v tom umeleckom smere. A renesančným umením označujeme v podstate znovu zrodenie antiky. V podstate sa opäť začína uplatňovať antický ideál a renesanční a humanistickí autori sa veľmi radi k antike vracajú. A práve v tejto koncepcii sa nám prvýkrát objavuje pojem temný stredovek, pretože ľudia žijúci v tom 15. 16. storočí naozaj začali označovať stredovek ako akúsi v úvodzovkách čiernu dieru, ako v úvodzovkách temné obdobie dejín, ktoré by najradšej preskočili, i keď samozrejme stredovek sa v žiadnom prípade preskočiť nedá a má v sebe veľa pozitívna. Takže to je humanizmus a renesancia. Ďalší prirodzený prejav tejto koncepcie sú zámorské objavy, pretože humanizmus a renesancia priniesli nové vedecké objavy, priniesli poznatok, že svet je poznateľný, že ho môžeme zmerať, že ho môžeme zmapovať a začali sa odvážne moreplavci plaviť práve do tých neprebádaných oblastí. K tomu prispieva aj vedecký poznatok, samozrejme, že Zem nepredstavuje akúsi rovinu, akúsi placku, ale predstavuje guľu približne, ktorej sa teda inak povedané dá oboplávať. Zámorské objavy realizujú predovšetkým krajiny, ktoré už neležia len pri Stredozemnom mori, ale predovšetkým pri Atlantickom oceáne. Začínajú Španieli a Portugalci, na nich nadväzujú Angličania, Francúzi a Holandiania. Z ktorých sa potom stávajú akési námorné veľmoci.
Zámorské objavy, tie najvýznamnejšie, majú za cieľ doplaviť sa do Indie, objaviť v podstate cestu do Orientu, pretože Orient bol pre Európanom zdrojom všetkých možných luxusných tovarov, cenných vecí a chceli práve na tomto obchode s týmito cennými luxusnými vecami zarobiť. Prvé zámorské objavy viedli jednak okolo Afriky smerom do Indie. Na odvážnejšiu púť sa vydal práve už spomínaný Talian v španielských službách, Krištof Kolumbus, ktorý sa plavil do Indie smerom na západ, pričom nedoplával do Indie, ale samozrejme do Ameriky, ktorú ale on stále ešte za Indiu považoval. Až potom neskôr ďalší zámorskí plavci objavili, že ide o nový kontinent, čiže o Ameriku. Tieto novoobjavené krajiny, novoobjavené kontinenty a územia, nie len, že s nimi začali Európania obchodovať, ale veľmi rýchlo pochopili, že ide o veľmi významný zdroj bohatstva a začali tieto krajiny aj dobývať, začali ich okupovať. A takto vzniká nový koncept tzv. Kolonializmu, keď sa Európa naozaj kolonizuje svet a bez ohľadu na bez ohľadu na vôľu domáceho domorodého obyvateľstva si toto obyvateľstvo podriaďuje. S tým veľmi úzko súvisí ďalší aspekt zmeny, a totiž zmeny v hospodárskej oblasti. Pretože prílev nových surovín a predovšetkým drahých kovov, zlata a striebra do Európy spôsobili, že sa ten pôvodný stredoveký hospodársky systém, tzv. Feudalizmus, založený na vlastníctve pôdy, postupne mení na kapitalizmus. Tým pádom sa aj zmení sociálna pozícia tradičných dominantných elitných vrstiev spoločnosti, pretože stredoveké elity, to znamená šľachta a cirkev, ktoré svoje bohatstvo, svoj vplyv zakladali práve na vlastníctve léna, na vlastníctve pôdy, postupne, ale veľmi postupne upadajú. Naopak do popredia sa dostáva nová stredná vrstva podnikateľov, mešťanov, tzv. Buržoázia. Ďalšia veľká zmena, tzv. Dokonca informačná revolúcia, spočíva alebo tkvie v objave knihtlače, ktorý samozrejme pripisujeme Johannesovi von Gutenbergovi z Nemecka, ktorý veľmi jednoduchým spôsobom prišiel na to, že dokáže multiplikovať písané texty a tým pádom spôsobil revolúciu jednak v gramotnosti, pochopiteľne v množstve kníh, ktoré sa teraz začali písať a takisto samozrejme sa objavilo nové médium, prvé vôbec médium masové, a totiž tlač, noviny. S týmto súvisia v tejto téme hlavné problémy, to znamená predovšetkým porovnanie humanizmu a renesancie. Práca s mapou je pri tejto téme pri maturite v podstate nevyhnutná, to znamená ukázať jednotlivé trasy, plavby, takisto samozrejme porovnanie feudalizmu a kapitalizmu, vysvetlenie pojmu manufaktúra a takisto vlastný názor, zhodnotenie pojmu knižky. Milí šestáci, verím, že tento videozápis vám dal dobrý úvod do dnešnej látky, čiže do novej tematickej oblasti, ktorú dnes spracujeme. To je novovek, moderná doba a aj veľké zemepisné objavy. Najprv musíme čas a priestor určiť, čo sa týka novoveku, znamená stredovek sa končí, čo sa týka periodizácii minulosti, znamená 1492. roku sa znamená končí stredovek a začína novovek, čiže moderná doba, a to je rok, keď známy moreplovec Kristofus Kolumbus objavil Ameriku a novovek trval až do začiatku prvej svetovej vojny v rokoch 1914-1918. V šiestom ročníku my budeme robiť jednu čiasku novoveku, a to je to prvé obdobie, to je raný novovek, a nazvané je aj predpriemyselné. Prečo je ono tak nazvané a prečo sa tak novovek delí? Pretože v druhom období, ktoré budete spracovať v siedmom ročníku, začína druhé obdobie od vynálezu párneho stroja a vieme, že párny stroj v roku 1769 vynašiel James Watt. Znamená, začalo nové obdobie novoveku, ktoré budete potom spracovať v 7. ročníku. Čo sa týka zmenov, ktoré označili modernú dobu, čiže novovek, sú to samozrejme vedecké, technické vynálezy, štátne zriadenie, v cirkvi sa zjavujú zmeny a samozrejme aj v kultúre. Čo sa týka
tých zmenov, manufaktúra, je dôležité spomenúť, že to reč z latinského pôvodu manu facere, čo po latinsky znamená ručne spracovať. Čo sa týka štátneho zriadenia, novovek doniesol aj nové štátne zriadenia vo Francúzsku, v Anglicku, v Rusku, Habsburgskej monarchii, čiže v Rakúsku a iných krajinách, a to sa menovali absolutistické monarchie. V cirkvi sa zjavuje veľká zmena, čiže jedno hnutie, ktoré začal Martin Luther v roku 1517, a to hnutie sa menovalo reformácia, a ďakujúc Martinovi Lutherovi vieme, že sa vytvorila alternatívna cirkev katolíckej cirkvi, a to je protestantská, čiže luteránska, a vieme, že my sme tu najviac príslušníci slovenskej evanjelickej cirkvi augsburského vierovyznania. V kultúre taktiež veľké zmeny sa stávajú, a to je nové hnutie v kultúre, filozofii, v umení, a ono sa nazýva humanizmus a renesancia. Samozrejme, veľké zásluhy za nové zmeny majú aj známi fyzikovia. Poľský fyzik, učenec Mikuláš Kopernik a Galileo Galilei, ktorí určili základy heliocentrickej teórii, že sa všetky planéty otáčajú okolo Slnka a nie okolo Zemi, ako čo katolícka cirkev mala, znamená učenie geocentrické. Veľká zmena isto sa stala polovicom 15. storočia, okolo 1455. roku. Nemec Jan Gutenberg vynašiel knihotlač. Je to veľmi významná zmena, objav, lebo od jeho vynálezu až po koniec 20. storočia celá doba je nazvaná aj Gutenbergova galaxia. Čo sa to zjavilo koncom 20. storočia? Porozmýšľajte. Bez toho ani táto výuka by nebola možná, čo konáme práve teraz. Samozrejme, uhadli ste, to je vynález interneta. Žijeme v internetovej dobe. Gutenbergovej galaxii, čiže od vynálezu knihotlače, začínajú sa knihy tlačiť. Znamená veľká zmena. Dovtedy sa len prepisovali knihy, čiže rukopisy v monastierach. Cirkev bola v stredoveku veľmi dôležitá inštitúcia pre kultúru a vzdelávanie, a všetko malo len v súlade s cirkvou a s náboženským učením, čo sa týka kultúre a umenia. Ale od humanizmu a renesancie a od zjave knihotlače celkom nová doba, nová epocha, kde sa začínajú vracať umelci, vedci, filozofi antickým tradíciám. Človek sa stáva epicenter všetkého a jeho vzdelanosť a učenie, aby sa ešte viac zdokonaľoval človek. To je podstatne veľký rozdiel za rozdiel od stredovekej kultúry, kde všetko bolo podriadené cirkvi a náboženským pravidlám. Taktiež, čo sa týka technických vynálezov, novovek donáša také technické vynálezy, ktoré umožnili aj potom veľké zemepisné objavy. A v prvom rade musíme spomenúť nové lode. To boli karavely, plachetnice, ktoré oveľa rýchlejšie boli, oveľa viac mohli cestovať. A ďakujúc tým karavelom, novým loďam, sa aj zemepisné objavy objavili. Taktiež nevyhnutné na mori bolo používať aj navigačné prístroje, samozrejme kompas,
už začiatkom 14. storočia sa zjavuje kompas za orientáciu, ale veľmi dôležitá pomôcka, inštrument, ktorý používali námorníci, bolo astroláb. Astroláb bola námorná pomôcka, aby námorníci na lodi sa pomocí polohy nebeských telies a polohy lode určili presne, kde sa nachádzajú. Samozrejme, ďakujúc knihotlači, začínajú sa aj mapy zjavovať. Spočiatku to boli veľmi nepresné mapy. Môžete si len predstaviť, že pred Krištoforom Kolumbusom a iných objaviteľov ľudia nepoznali svet, ako čo my dnes poznáme. Nevedeli za Ameriku, svetadiel, nevedeli za Austráliu a mnohé druhé oblasti, ktoré budú, ďakujúc týmto technickým vynálezám, aj objavené. Samozrejme, veľký vynález je aj čiže donesený z Ázie pušný prach, čiže barut, a zdokonalenie strelnej zbrani, zjavujú sa prvé pušky, diela, a samozrejme, ďakujúc tomu, mohli sa tie vyspelé krajiny v 16. a aj 17. storočí, najvyspelejšie európske krajiny, ďakujúc tej strelnej zbrani, podmaňovali tie nové krajiny a podmaňovali krajiny tých starousadlíkov, čiže domorodcov. Teraz by som vás zaprosil, aby ste pozorne si všetko toto prepísali do svojich zošitov a aby sme jednu zaujímavú prezentáciu spolu odhľadeli a aby sme, znamená, mali predstavy aj o tých veľkých zemepisných objavov. Veľké zemepisné objavy, znamená, čo sa týka veľkých zemepisných objav, príčiny cestovania a objav boli nasledovné. V stredoveku hlavný smer obchodu bol východ, čiže Európania v Indii kupovali korenie, ktoré vtedy v tom čase malo veľkú hodnotu, a v Číne porcelán a hodváb. Medzi tým, medzník v tých zmien bolo, že 1453. roku, ako čo sme spomínali na minulý hodín, Turci, Osmani dobili Carihrad. Všetky tie cesty, ktoré viedli do Indii a do Číne pozemnou cestou, boli oveľa ťažšie, čiže nemožné. Preto veľmi potrebné bolo, aby sa odhalila námorná cesta do Indie. A čo sa týka tých ciest, boli dva spôsoby. Prvý spôsob bolo oboplávaním okolo Afriky, aby sa stihlo do Indie. A druhý spôsob bolo plovením na západ, čiže okolo sveta. Tento prvý spôsob, prvý začali odhaľovať a objavovať Portugalčania, a znamená, ich námorné výpravy boli usmerené okolo Afriky, smerom na východ, juh a potom východ. A druhá cesta, plovením na západ, tu sa zapojí krajina Španielsko. Samozrejme, to sa tie technické vynálezy, ktoré veľmi umožnili a pomohli objaviteľom a námorníkom, aby objavili tie námorné cesty. V prvorade sa to mapy, ktoré môžeme aj to pripomenúť, že boli prvorade tie prvé mapy veľmi nepresné, lebo Európania ešte dovtedy nevedeli ani za Ameriku, ani za Austráliu a za mnohé oblasti vo svete. Potom samozrejme ďalekohľad, kompas, námorná pomocka astroláb a samozrejme nový typ lodí, karavela. Portugalčania prví sa zapojili do pátraní za námornej ceste do Indie a samozrejme prvý z nich, veľmi významný, bol Bartolomeo Diaz, ktorý, ako čo vidíme, stihol do
Misa dobrej nádeje 1487. najjužnejšia časť Južnej Afriky. Medzi tým tu jeho výprava bola zakončená. Jeho cestou pokračoval druhý Portugalčan, to je Vasco de Gama, ktorý 1498. konečne postihol cieľ, a to je, že oboplával Afriku, ako čo vidíme, znázornené je na mapy, a stihol do Kalkuty, čiže do veľkého prístava v Indii, a samozrejme našiel námornú cestu do Indie. Objav Ameriky sa samozrejme viaže za meno Kristofera Kolumbusa a vieme, že on do konca svojho života až do smrti bol presvedčený, že našiel cestu do Indie a nevedel, že je to v skutočnosti nový, obrovský svetadiel Amerika. A Amerika vieme, že dostáva názov podľa florenského zemepisca Amerika Vespuccia, ktorý to uvidel, opísal, a potom Matthias Ringmann, jeden nemecký humanista, prvýkrát spomenul aj meno Amerika za nový svetadiel. Kolumbus bol narodený v Genove, v Taliansku, ale plovil samozrejme pod patronátom španielského kráľa Ferdinanda a manželky jeho kráľovnej Izabely Kastilskej. Najprv on žiadal financie od portugalského kráľa, medzi tým on ho odmietol, ale predsa mu potom španielská kráľovna Izabela dovolila finančné prostriedky, aby si zadovážil tri lode, tri karavely, ako čo vidíme tu na obrázku, to sú Santa Maria, Pinta a Niña, a s nimi 1492. posle veľkej, namáhavej, dlhej ceste predsa prišiel na ostrov San Salvador. On patrí do skupine Bahamských ostrovov, Guanahama, a vďačnosti, že nadišiel na pevninu, ho pomenoval San Salvador, čože v preklade by to znamenalo Svätý Spasiteľ. Bola to namáhavá cesta, ktorá trvala, znamená, od augusta až do októbra roku 1492. On sa vybral na cestu s týmito troma lodiami zo španielského prístavu Palos. Kolumbus ešte trikrát, okrem tejto prvej ceste, cestoval do Ameriky, objavil aj Kúbu, Jamajku, Bahamské ostrovy, aj druhé časti Strednej a Južnej Ameriky. Ako čo som povedal, znamená, zomrel presvedčený, že objavil Indiu a nie nový svetadiel, a starousadlíci, čo žili v Ameriky, preto sa aj nazvaní Indiáni, čože nazvaní sa Indiánmi. Talianský moreplovec Americo Vespucci dokázal, že to objavený nový svet, nový kontinent, a samozrejme aj podľa neho aj dnes svetadiel nosí meno Amerika. Prvá plavba okolo sveta mala mimoriadny význam, musíme najprv to spomenúť, pretože ľudia nemali predstavu o veľkosti, o tvaru zeme, o nových svetadielach, nových oblastiach, a prvý námorník Portugalčan, ktorý dokázal, že je zem okrúhleho tvaru, samozrejme bol Fernando Magellan, ktorý pod patronátom španielského kráľa oboplával svet v rokoch 1519 do 1522. Preplavil Atlantik, ako čo vidíme tu na tejto mape, a oboplával Južnú Ameriku a prešiel cez morský prieliv, ktorý podľa neho aj dostal meno Magellanov prieliv. 1521. zahynul na Filipínskych ostrovách v zrážke s domorodcami,
A jest aj zaujímavosť, že posle tejto zrážke, a keď zahynul, domorodci, s ktorými bojoval, boli kanibáli, čiže kanibalizmus znamená ľudožrúctvo, a že ho kanibáli dokonca aj skonzumovali. Jeho velenie, čiže z tých štyroch lodí jedna prežila tú cestu, prvú plavbu okolo sveta, to bola loď karavela Victoria, a velenie touto expedíciou prevzal Sebastian del Cano, ktorý potom sa vrátil a z okolo 250 námorníkov, len okolo 20 námorníkov prežilo túto prvú plavbu okolo sveta, ktorá dokázala, že je Zem okrúhleho tvaru. Španielom a Portugalcom, znamená to sa dve krajiny, najprv Portugalčania, potom Španieli, a potom aj Angličania a Francúzi sa pripojujú, aby aj oni sa zúčastnili vo veľkých zemepisných objavov. A jeden Angličan, John Cabot, veľmi významný moreplovec, stihol do Grenlandu a Newfoundland a samým tým dal predpoklady za budúcu kolonizáciu Severnej Ameriky. Ktorým jazykom sa hovorí dnes v Amerike? Samozrejme, anglickým, lebo najprv na území Severnej Ameriky Angličania mali kolónie a potom, budeme spomínať v 7. ročníku, tie kolónie sa odštiepia od Anglicka a vyhlásia samostatnosť Spojených štátov amerických. Aj Francúzi sa zapojili do veľkých zemepisných objavov a Jacques Cartier stihol do Kanade. A vieme, že jedna oblasť Kanade, to je Quebec, aj dnes úradný jazyk v tejto pokrajine v Kanade je francúzsky. Kto boli konkvistádori, čiže dobyvatelia novoobjavených krajín? Znamená, to boli, najprv musíme spomenúť, že Španieli, a z nich boli najvýznamnejší Hernando Cortés, ktorý dobil Mexiko, dnešný štát Mexiko, a tu žil mohutný kmeň Aztekov. A kolonizácia španielska Mexika trvala od rokov 1519 do 1521. Samozrejme, aj Francisco Pizarro zaujal Peru, dnešný Peru. To bol štát domorodcov, indiánov, inkov v rokoch 1531-1535. Konkvistádori, čiže cieľ bolo, čo sa týka týchto kolonizáciov, nie len pátranie po zlatu a striebra, lebo boli rozprávky, že tam v novoobjavených krajinách je to veľké množstvo zlata a striebra, ale cieľ bolo aj šírenie kresťanskej viery, čiže katolíckej viery, a taktiež oni nútili domorodcov na veľmi ťažké práce, a samozrejme išol aj proces christianizácie, čiže aby aj oni primili kresťanstvo. Pretože v tých rokoch 16. storočí veľký počet domorodcov zomrel, a najmä na nákazlivé choroby, ktoré im doniesli konkvistádori, čiže kolonizátori, veľký počet tých domorodcov umieral na nákazlivé choroby, ich telo, ich organizmy neboli zvyknuté na tie choroby, ktoré Európania už mali a ich imunitet ich prepoznával. A preto skrze nedostatku pracovnej síly začína sa v 16. storočí z Afriky dovážať množstvo černochov, otrokov, čiže afrických černochov. Preto aj dnes, keď pozrieme, budete tak spracovať zo zemepisu, čo sa týka národov Južnej Ameriky a aj strednej, čiže latinskej, vieme, že je tu aj černosy, aj druhé skupiny národov.
Čo sa týka následkov veľkých zemepisných objavov, bolo to veľmi významné pre dejiny, lebo začína rozvoj obchodu a musíme spomenúť, že dovtedy centrum svetového obchodu bolo Stredomorie, kým Turci Osmani 1453. nedobili Carihrad. Tedy aj talianské mesta náhle mali rozmach do 1453. Ale s objavom Ameriky a Nového svetadiela začína sa ten centrum svetového obchodu premiestnil sa na západ Európy a znamená veľké mesta Amsterdam, Antwerp, Londýn začínajú sa stávať centrami svetového obchodu. Taktiež začína nový systém výroby, to je tá manufaktúra. Spôsob bol taký, že majiteľ manufaktúrov zoskupil jeden počet robotníkov v jednej dielni a oni mali určitý proces výroby, čiže každý robotník mal niečo vypracovať a zhotoviť. Tie manufaktúry predchodili posle Jamesa Watta a vynálezu párneho stroju a najmä posle vynálezu elektrického prúda továrenskej výroby, čiže fabričkej proizvodni. Dôsledky boli aj zničenie domorodých civilizácií a aj začiatok otroctva černochov v Amerike. Veľmi významné je, že začína sa spájať starý svet s novým. Aj mnohé rastlinné kultúry, poľnohospodárske kultúry sa prenášajú z Ameriky do Európy, čiže z Európy do Ameriky. Napríklad, najprv spomenieme živočíchy, z Ameriky do Európy boli prinesené morky a z Európy do Ameriky kone, kozy a husy. Čo sa týka rastlinov, z Ameriky do Európy prišli rastliny zemiaky, kukurica, tabák, tekvica, paradajky, čiže rajčiny, slnečník. A z Európy do Ameriky limón, masliny, lan, pomaranč. Samozrejme, všetky tieto následky zemepisných objavov cítiť aj dodnes. A vieme, že taktiež aj v štátnych zriadeniach prostredníctvom týchto zemepisných objavov začínajú sa zmeny konať a začína nové obdobie v štátnych zriadení v európskych krajinách. Napríklad vo Francúzsku sa zjavuje absolutistická monarchia, v Anglicku, v Rusku a druhých krajinách. Milí šiestáci, na konci hodiny by som vás zaprosil, aby ste svojim učiteľom odovzdali domáce úlohy. Zohľadom, že sme dnes v tejto jednej hodine spracovali až dve látky, predsa budete mať dve domáce úlohy. Prvá domáca úloha z vašich učebníc bude na strane 163. 6 otázkov, čo sme sa naučili. A na strane 170 taktiež, ale tentokrát 7 otázkov, čo sme sa naučili. A zaprosil by som vás, aby ste to poslali svojim učiteľom, aby ste sa usilovali a aby ste zdolali aj túto diaľkovú výuku a aby ste všetci potom boli úspešní na konci školského roka. Touto príležitosťou ďakujem na pozornosti a pozdravujem vás. Majte sa dobre, dovidenia do nasledovnej hodiny.